Milí moji, organizátor Biskupský úrad východného dištriktu nás srdečne pozýva v nedeľu 18. júna do Bardejova, kde sa uskutoční dištriktuálny deň východného dištriktu. Témou dištriktuálneho dňa, alebo heslom, je On je náš pokoj. Keď počujeme slovíčko pokoj, tak si uvedomujeme, že už od februára minulého roku a hlavne v prostredí východného dištriktu bolo miliónkrát skloňované slovo vojna a mier. Ale my nebudeme hovoriť iba o tom, že v Ježišovi je náš mier, ale že v Ježišovi je náš pokoj, niečo hlboké a vážne, čo Pán Ježiš nastolil svojim životom, smrťou a vzkriesením medzi nami a Bohom. O tom chceme vážne premýšľať, tešíme sa do Bardejova, určite dištriktuálny deň navštívte.